vyberám také nejaké periférie, zrútené veci a proste, aby to s tým prostredím aj hralo, to pre mňa akože veľmi dôležité. Je to vlastne pozeranie sa na nejaký urbánny priestor a snažiť sa tam niečo doplniť zo seba. Skrašliť si ho pre seba, alebo neviem. Už som robil sám graffiti, len street art sa mi zdá byť taká inteligentnejšia forma toho. Také asi najrozšírenejšie sú nálepky a plagáty, postery, takisto stencily, čo sú vlastne šablóny vyrezané do kartónov, tvrdých papierov, ktoré sa vlastne aplikujú podobne ako graffiti samotné, že sprejom prestrieka. Neviem, proste keď cestujem po meste alebo keď idem aj niekam žurovať, tak si proste všímam okolie a keď ma nejaké miesto zaujme, tak si niečo vymyslím, čo tam dám alebo čo sa tam hodí. Vandalizmus, to je proste, ja neviem, to je už úmyselné nejaké fakt, že poškodenie niečoho, nie a určite nie, jak by som to nazval, nejakú lepšiu vec, nejakú väčšiu, tak keď mi to niekto zničí alebo tak poviem si, že však reagujú na to aspoň ľudia. S týmto až také skúsenosti nemám, ale mám skorej s ľuďmi skúsenosti a s ich názormi a proste párkrát sa mi stalo, síce som bol aj tak troška ilegálne malovať, ale fakt, že povedia, že akože nech sa nehnevám, ale tu sa nemám malovať, alebo je to nejaké, a proste, že zavolajú policajtov, ale nejaké, že extra, akože nejaké rozbroje medzi policajtami som ešte nemal. Ono to zase ide proste od toho uhla pohľadu, vieš, že ak sa na to pozeráš, či si viac prístupná k umeniu alebo nie, či sa, keď už zbadáš aj tú nálepku, že či sa na ňou aj zamyslíš, alebo proste len budeš pičovať na to, že to tam je a nejde to dolu a neviem čo budeš hľadať, proste tie vonkajšie vlastne chyby na tom. Ja si to pozriem tak, že keď po tom meste zase idem a vidím to tam, tak vtedy to vidím, to neriešim, že by som to chodil kontrolovať. Podstatné pre mňa, aby som mal ja hlavne z toho dobrý pocit, z toho čo namalujem, ale je úplne super, keď to vidí veľa ľudí. Čím viac ľudí to vidí, tak týmto je pre mňa môže príjemnejšie, ale len v tom prípade, keď sa im to páči, ale to každý má svoj názor. Ale určite je to super, keď sa to ľuďom páči a chodia každý deň okolo toho a povedia si, že super, že toto sa nám páči, aj keď je to graffiti a v mnohých pádoch sa to strašne odsudzuje, takže. Ja by som bol veľmi rád, aby proste bolo niečo také, aby som niečo také vymyslel, alebo trebárs, že by som vlastne niekam dal a ono by to vlastne to miesto pre čo najviac ľudí, že by to ako skrášľovalo, alebo že by to dávalo nejaký zmysel tomu, alebo